sa dostali na európsky priemer chyba nám vlastne 15 tisíc cestier a aspoň na nejaké základné zastabilizovanie sa uložuje nad tým, že aspoň krátkodobo nejakým spôsobom zvýšiť mzdy, dokým sa nenájde nejaké koncepčnejšie riešenie, aspoň takto som to pochopil tú logiku. Veď naozaj prvýkrát od vás niečo počujem, najprv sa budem informovať vo veci a potom vám budem k tomu reagovať. Ja sa chcem spýtať, pán minister, že prorodinný balíček včera u nás na Markíze povedal pán poslanec Krúpa, že sú teda v poslaneckom klube poslanci, ktorí zvažujú, že nezahlasujú nakoniec za to prelomenie veta, lebo napríklad sa im aj vridí teda hlasovanie s fašistami, že čo vy na to hovoríte, či sa ich ešte budete pokúšať nejako presvedčiť? Viete, ono, v parlamente je skupina poslancov, ktorí kandidovali za LSNS. Niekto ich nazýva fašistami, niekto ich nenazýva fašistami, nech si každý hovorí, čo chce. Dnes táto skupina poslancov sa rozdelila na dve časti. Jedna chce hlasovať proti rodinám a druhá chce hlasovať za rodiny. A poslanci sa musia rozhodnúť, ku ktorým sa pridajú. Budete ešte o tom rokovať v poslaneckom klube? Áno, budeme mať poslanecký klub, ale hovorím, že stále to je o tom, že neviete si pomôcť, neviete z tej pasce uísť, lebo jednoducho tá skupina sa rozdelila. A hovorím ešte raz, jedna bude hlasovať za rodiny a druhá zrejme bude hlasovať proti rodinám. Teraz sa poslanci musia rozhodnúť, ku ktorým poslancom LSNS sa pridajú. Uh-huh. A nehrozí potom podľa vás napríklad aj to, že ani tie zmeny, ktoré od júla by mali platiť, nebudú nakoniec, že nie len tie januárove, ale aj tie júlové? Po prelomení veta určite nie, lebo pani prezidentka povedala, že jej nevadí to, čo bude platiť od 1.7., takže predpokladám, že by predsa veci, ktoré budú od 1.7., nenapadala na ústavnom súde, takže predpokladám, že všetko by od 1.7. bežalo, ako sa patrí. Ale keď nebude to s hlasom na prelomenie veta, tak sa to môže stať? Myslím si, že nemôže. Aspoň včera, keď sme si rôzne kombinácie dávali dokopy, myslím si, že ľuďom nehrozí, že by od 1.7. nemali to, čo mali slúbené. Však každopádne to ani prezidentka nevetovala viac menej tú časť, ktorá má platiť od 1.1.2023 a tam možno bola aj kritika, ale samozrejme bola pandémia kvôli tomu, kedy použiť, kedy nepoužiť skrátené legislatívne konanie. Či toto náhodou by nemohlo byť aj z vašej strany možno takým, nazvime to dobrým precedensom, kedy naozaj to skrátené legislatívne konanie by sa nemalo použiť vzhľadom na ten časový odstup, kedy to má začať platiť, lebo máme jún, to je vlastne ešte pol roka. Ak by pani prezidentka bola spravodlivá, tak vtedy by som to úplne akceptoval a poviem si, že hrá férovú hru s rodinami. Ale pani prezidentka v júni 2020 podpísala a vôbec nenapadla skrátené legislatívne konanie o tzv. Kilečku Richarda Sulíka, v ktorom boli veci, ktoré ešte ani neplatia odtedy. Už uplynuli 2 roky, stále neplatia a budú platné až od 1. januára 2023. Čiže nemôže jedenkrát pani prezidentke vôbec nevadiť, že v skrátenom legislatívnom konaní sa prijmajú veci, ktoré budú platiť za 2,5 roka. A potom zrazu, keď sa to týka Matoviča a rodín, tak jej vadí niečo, že čo bude platiť za pol roka. To nie je spravodlivé a preto si myslím, že by sme mali prelomiť veto. Ale preto sa pýtam, či by náhodou napríklad tento príklad nebol dobrým precedensom aj do budúcnosti, nielen pre vašu vládu, možno aj budúce vlády, že kedy to skrátené legislatívne konanie má opodstatnenie a kedy nie. Neviem, prečo akurát teraz by sme si mali vybrať rodiny a zobrať si rodiny za rukojemníkov a potrestať ich za to, že pani prezidentke niečo nevadilo pred 2 rokmi. Ak by bola konzistentná, vadilo by jej to pred 2,5 rokmi, aj potom pri Marii Kolíkovej, keď predkladala veci naozaj, ktoré absolútne nemuseli byť skrátenom. A bolo to vyslovene v rozpore, ale keďže kamarátka je Kolíková, tak tej to pani prezidentka podpísala. A teraz zrazu pri rodinách a pri Matovičovi ide zrazu trestať rodiny. Jednoducho nemyslím si naozaj, že akurát tie rodiny v tejto situácii sú tie, na ktorých sa máme vyvršiť, alebo na ktorých máme si vyvršiť svoju pomstichtivosť. Nie je to spravodlivé, nie je to fér. Ešte jedna otázka z mojej strany, okrem poslaneckého klubu Olano, ktorý teda večer má zasadať. Tam sa si zúčastnite, ale máte zároveň aj koaličnú radu dnes. Včera myslím, že z úst pani poslankyne Cigánikovej, ak sa nemýlim, padlo, že na tej vláde sa predsa len lepšie rokuje, keď to riadi pán Heger ako koaličnú radu, ktorú podľa jej slovu riadite vy a vtedy to moc nemá niečo s nejakou konštruktívnou diskusiou. Na to by ste povedali čo? Respektíve, vzhľadom na to, že koaličná rada vlastne nemá žiadne nejaké uzákonenie v ústave, v zákone ani nič podobné, že či je toto ten priestor, kde by sa mohlo rozhodovať o budúcnosti štátu. Ja som včera, mali sme také stretnutie a tam som vyjadril presvedčenie, že v podstate celkom dobre, lebo konečne štát bude spravovaný tak, ako má byť, lebo koaličná rada nikde nie je napísaná v ústave, ako na odľahčenie.
A čo sa týka pani Cigánikovej, tá klame ráno, na obed a večer. Na koaličné rady nechodí, a teda keď tam chodí, tak sa aj celkom čudujem, že hovorí, že ja vediem tie koaličné rady. Rok a pol koaličné rady nevediem. Takže Cigániková klamala. Ak sa nepodarí pán minister prelomiť to veto, čo potom? Budete sa snažiť rozbehnúť štandardné legislatívne konanie? Bude sa to dať ešte stihnúť do toho januára? Ja urobím všetko preto, aby nakoniec tú pomoc sme rodinám doručili napriek misiám alebo vagónom hrachu, ktoré nám hádžu pod nohy. Ale nepripúšťam si, že veto neprelomíme. Napriek teda tomu, čo hovoria niektorí poslanci aj z OĽaNO. Nie, však je to naozaj, však to je o rozhodovanie. Poslanci z OĽaNO sa rozhodujú iba, že teraz, že s ktorou skupinou fašistov budú teda hlasovať. Keď už teda takto to chceme zjednodušiť. Naozaj, jedni hlasovali aj vtedy s Ficom, s Pellegrinim a so Sulíkom, a druhí hlasovali s nami za rodiny. No a ja si myslím, že znova to bude teraz o tom istom, ako tam si nevyberiete. Keď niekto chce použiť výhovorku, že jemu vadí hlasovanie s fašistami, no tak nech sa teda pridá k tým, ktorí sú fašisti a ešte hlasujú aj proti rodinám. Ono v skutočnosti, keď to zase odľahčím, taký správny fašistický prístup je hlasovať proti rodinám. Lebo fašisti nemali radi rodiny. Fašisti nemali radi postihnutých. Fašisti nemali radi chudobných. Čiže republika hlasuje naozaj v duchu toho fašistického hesla, toho, čo fašizmus, nacizmus dlhodobo hlása. To, že druhá časť poslancov z LSNS podporila rodiny, tam je skôr otázka, že áno. Tak hovoríme im, že sú fašisti, na druhej strane hlasujú v rozpore s fašistickou ideológiou. Takže skôr toto by som očakával od novinárov, ktorí idú do hĺbky, sa pýtať, že prečo tí, ktorí hlasujú s fašistami, teda hlasujú proti rodinám. Lebo tam je problém na tej strane. Nie tí, čo chcú podporiť rodiny. Tam nie je trocha problém aj s tým krátením tých dávok pre deti, keď nechodia do školy, čo je teda niečo, čím sa teda LSNS sa chváli, že presadila? Ja si myslím osobne, že nie je vôbec problém s tým, keď povieme rodičovi, že keď teda chceš mať prídavky na deti, tak chceme od teba, aby si aspoň to detsko do tej školy poslal. To je podľa mňa základný zdravý rozum, ktorý by sme v štáte mali mať nadstavený. A keď neposielaš detsko do školy, alebo detsko, keď nechodí do školy, prečo by jeho rodič mal brať plné prídavky? Jednoducho budú krátené na polovičku. Naozaj si myslím, že to je veľmi fér. Tie prídavky nechodia náhodou, ale potom na nejakú poverenú osobu, prípadne na obecný úrad? Je tzv. Inštitút osobitného príjemcu, kde by teda mali potom chodiť. Ale tak mi povedz si teraz, že aký trest dostane nezodpovedný rodič a to dieťa za to, že nechodí do školy dnes? To, že starosta mu bude robiť sluhu, bude nakupovať potraviny a bude mu nosiť domov nakúpené potraviny. Akože nesrandujme. Nemôže byť trest predsa to, že mám ešte väčšiu výhodu. Lebo dnešný systém inštitútu osobitného príjemcu je taký, že keď je záškolák, potrestáme rodiča tým, že namiesto prídavkov na deti mu ideme nakúpiť a donesieme mu to domov. To není trest, to je odmena. To je chorý systém. Čiže nadstaviť to, že tam bude sankcia, že prídavky budú len v polovičnej výške, keď decko nepôjde do školy, naozaj si myslím, že je fér. Ale tie prídavky sú myslené pre deti, aby teda mali, ja neviem, na topánky alebo na jedlo. Tým, že sa im tie prídavky skrátia, tak logicky tie deti majú menej. Samozrejme, logicky to dieťa sa rozhodne, že do tej školy nejde. Čiže keď nejdeš do školy, tak jednoducho máš menej ako tie deti, ktoré riadne do školy chodia. Nemusí byť, my od nich nevyžadujeme, že aby mali priemer známok 1,0 alebo akýkoľvek. Jednoducho môže aj prepadnúť v tej škole, ale nech aspoň do tej školy chodí. A keď chodí, tak má plné dávky, alebo má teda plný prídavok na deti. A o tomto sa vedia rozhodovať 12-ročné deti? Myslím si, že vedia. Minister práce Krajniak hovorí, že by privítal valorizáciu nie len teda v školstve, ale napríklad aj pre pracovníkov v jeho sektore, zamestnanci sociálnych domov a podobne. Rokujete o nejakom navýšení platov v tejto sfére? Ja som aj ten návrh o navýšení pár daní, čiže z liehu, z hazardu a extrémne bohatým firmám cez regulovaný odvod, ktoré blokuje SAS, tak som hovorila na koaličným partnerom, že poďme síce začneme s učiteľmi, ale poďme sa rozprávať aj o mimoriadnom zvýšení platov zdravotníkov aj všetkých zamestnancov v rámci takého širšieho ponímania verejnej správy. To je 430 tisíc ľudí. A tých pár 100, 155, 200 miliónov, ktoré vyberiete na tých dodatočných daniach, to je dostatok, aby pokryli, dajme tomu, aj tých 400 tisíc zamestnancov? Myslím si, že mnohí z tých 400 tisíc zamestnancov by chceli byť vo vašej koži, keby si mohli povedať, že 150 miliónov je pár.
cez tieto mimoriadne dane vyberieme viac ako 400 miliónov eur a je to teda obrovská pomoc na to, aby sme mohli tie peniaze presmerovať k tým zamestnancom verejnej správy. Ešte by som sa spýtal na valorizáciu dôchodkov. Mimo teda toho zákonného, čo sa vyratáva dozadu prvý pol rok a tak, bude nejaká dodatočná valorizácia, nejaká kompenzácia toho vysokého nárastu cien? Myslím si, že ľudia na Slovensku aj dôchodci vidia, ako máme koaličného partnera, ktorý nesúhlasí so žiadnym zdanením bohatých a tým pádom nám neumožňuje, aby sme získali prostriedky na to, aby sme urobili nejakú dodatočnú valorizáciu. Áno, od nového roka dôchodky vzrastú v priemere skoro o 60 eur. A bude to historický alebo rekordné zvýšenie dôchodkov, teda ale nie len raz, ale každý mesiac budú o 60 eur väčšie. Ale dovtedy, keď chceme niečo urobiť mimo štátneho rozpočtu, mimo plánu, ktorý máme v štátnom rozpočte, potrebujeme, aby SAS neblokovala zvýšenie daní pre bohatých. Takže z tých 400 miliónov z nových daní sa má čo všetko zaplatiť? Tam máme druhý návrh, ktorý máme takisto, daň, ktorá leží na stole alebo na chodníku, je daň z ropy. To takisto by bol obrovský zdroj príjmov, približne momentálne to vychádza okolo 30 miliónov mesačne. Naozaj máme koaličného partnera, ktorý nám v ťažkej situácii blokuje spravodlivé dane pre extrémne bohaté firmy a doplácajú na to zbytočne ľudia. V stredu idú pán minister učitelia štrajkovať. Vy ste povedali, že pôjdete na ten štrajk, že ich podporíte. Platí to? A čo im prípadne na tom štrajku poviete? Lebo oni teda zatiaľ sa cítia ako rukojomníci vlastne v tomto celom spore o zvyšovaní daní. Sú aj iné zdroje, z čoho by sa dalo teda to navýšenie platov im zafinancovať? Tak viete sami, že minulú stredu sa vlastne na Slovensku objavil taký svetový unikát, že máme od minulej stredy zápis k Guinnessovej knihe rekordov, že máme ministra školstva, ktorý blokuje alebo zablokoval zvýšenie platov zamestnancov školstva. To je jeden fakt. Áno, ponúkal som sa opakovane pánovi Ondekovi aj na stretnutí na ministerstve financií, že chcem na ten protest ísť. Aj teraz, keď sme boli pred týždňom na rokovaní na centrále odborovej školstva, alebo tej centrále, ale povedal potom mi pán Ondek, že sa rozhodli, že politikov by na tom proteste príliš nechceli vidieť, aby to nespolitizovali. Takže ja som pripravený kedykoľvek, keď mi aj minútu pred tým protestom zavolá, tak určite dobehnem. Ale čo im možno, že teda aspoň odkážete? Že teda tadiaľ to zjavne cesta asi nevedie cez tie vyššie dane? Čo s tým? Tá cesta tady vedie, len naozaj potrebujem od učiteľov pomoc, aby vysvetlili ministrovi školstva, aby začal byť ministrom školstva a nie ministrom liehu, hazardu a extrémne bohatých firiem. Lebo za lieh, hazard a extrémne bohaté firmy sa hádže o zem, vetuje a sabotujú koaličnú radu, ale za učiteľov nie. A nejako potom mi to nevychádza. Tak bude ministrom hazardu a alkoholu, alebo ministrom školstva. Takže učitelia, keď pritlačia na ministra školstva, pevne verím, že sa to podá. Ja mám ešte jednu otázku na margo toho, čo ste teraz povedali. No dá sa povedať, že či už platy učiteľov, alebo aj ten daňový bonus sú tzv. Chlebové témy, ktoré ako keby mali zvyšovať popularitu politikov, len u vás to asi zatiaľ nefunguje, aspoň podľa tých včerajších prieskumov. Necítite potrebu možno aj zmeniť post ministra financí, alebo to neberete až tak vážne tieto prieskumy? Vôbec neprikladám dôležitosť prieskumom. Ja som zvyknutý na to, že v prieskume 3 mesiace pred voľbami sme mali 5,5% a voľby sme vyhrali z 25%, čiže iba plus 400%. A zase zároveň po takej, by som povedal, že dvojročnej permanentnej palbe zaujatých mnohých novinárov voči mne, kde čokoľvek som mohol urobiť dobre, nič nebolo odprezentované, čokoľvek, čo len bol náznak niečoho váhavého, tak bolo prezentované ako najväčšia katastrofa na svete a urobili ste som najjednoducho Žida 21. storočia. Tak ako Židia počas nacistického Nemecka boli za všetko vinní, lebo jednoducho Hitler ukázal na nich prstom, tak mnohí ľudia na Slovensku chceli urobiť niekoho, kto bude za všetko vinný, či počas koronakrízy alebo neskôr. A podarilo sa to mnohým z vás. A hovorím, ja to tak beriem, jednoducho som za všetko na Slovensku vinný, keď zajtra bude zamračené, aj to budem mať na svedomí. Nerobím si na druhej strane z toho nič, robím veci nie preto, aby sa mi zvyšovala popularita, ale preto, lebo si naozaj myslím, že tým rodinám treba pomôcť a takisto tým učiteľom.
Ja predsa ešte len ak môžem. Cítime, že v klube Oľano keby rastlo napätie a tým, čo ste teraz povedali, že sa vaši poslanci majú rozhodnúť, ku ktorej strane fašistov sa prikladajú, nemyslíte, že to ešte vzrastie a nemôže nastať nejaký hromadnejší odchod z klubu Oľano? Preto vieme, že je tam taká liberálnejšia časť, konzervatívnejšia. Je, samozrejme, že máme v Oľano aj konzervatívne, aj liberálne krídlo. Ale čo si vážim, som sa pridal pred asi 2-3 týždňami do takej diskusnej skupiny, čo vlastne poslanci medzi sebou majú. Počas včerajška tam bolo 100 kultivovaných, dobrých, dobre vyargumentovaných príspevkov, ktorí diskutujú o tom, že čo je správna cesta. Osobne si myslím, že najlepšie to, čo ste aj vlastne, myslím, že vy tak trošku povedali, že či by nebol dobrý tento príklad, aby teda sa ukázalo, že tie skrátené legislatívne konania nemajú byť. Ale ja si myslím, že by sme nemali teraz hodiť rodiny cez palubu, ako ich hodila pani prezidentka, pridať sa k nej a vlastne mať toho Čierneho Petra spolu s ňou. Ale prelomme veto a nechajme rozhodnúť ústavný súd. Pri Ficovi, to ste všetci novinári predsa hovorili, že však nech nerozhoduje Národná rada, nechajme to, nech rozhodne súd o tom, že či Fico patrí do väzby alebo nie. A ja si myslím, že takto isto by to malo byť aj teraz. My sa ústavného súdu vôbec nebojíme, lebo podľa toho, jak doteraz ústavný súd rozhodoval, tak by tie rodiny mal podržať, ak by išiel v tej línii. Takže vôbec sa nebojím prelomenia veta a nechať pekne v kľude rozhodnúť ústavný súd, či teda má pravdu pani prezidentka, alebo majú právo rodiny na podporu. Mám ešte jednu poslednú otázku. Polícia ide modernizovať jednak auta, vyberali nový dizajn, idú kúpovať nové uniformy. Niečo sa má zaplatiť z plánu obnovy, ale či na toto máme peniaze v rozpočte a či je možno aj účelné napríklad meniť uniformy policajtom? Ja som v momente, ak som zbadal nejaký facebookový status alebo hlasovanie, akurát bolo zasadnutie vlády, posunul zo stoličkou k pánovi ministrovi vnútra a som mu povedal, že ak to má byť o tom, že budeme tu robiť iba také neúčelné zmeny a budeme vyhadzovať peniaze, tak nech s tým nepočíta. Takže keď si obhája to, že naozaj to je účelné, že to bude lacnejšie a má to naozaj zmysel, tak áno, ale v inom prípade určite nie. Mm-hmm. Nie sme v tej dobe, aby sme si mohli teraz dovoliť, že budeme si tu malovať autíčka každý rok na inú farbu a budeme zbytočne za to vyhadzovať peniaze. Určite nie. Keď to, ja hovorím, ale bude vyargumentované, usporíme dokopy, alebo to bude možno postupný prechod. A bude to mať naozaj aj zmysel, tak sa o tom dám. To znamená, pán Havran povedal, že ide o nové auta, nie že sa budú prelepovať i súčasné. Nie si úplne predstaviť, že by nám behala vlastne polícia na Slovensku označená jednými aj druhými nejakými symbolmi. Myslím si, že mali by sme x rokov tu v podstate taký nejaký imidžový chaos. Ja som osobne necítil nič teraz, že aby teraz naozaj bola doba, že najdôležitejšie je oblepovať auta novými nálepkami. Ja to tak osobne necítim, ale možno to cítim zle, lebo akože veľmi veľa ľudí hlasovalo, podporovalo to, páčilo sa im to. Možno na konci to tak vyhodnotia všetci, čo sa vyznajú, že to je správne. Ja to ako minister financí cítim za vyhadzovanie peniazy. To znamená, že teda je aj reálne, že nakoniec z toho nič nebude? To neviem, hovorím. Ja som hneď, ak som to videl, iniciatívne, bez akýchkoľvek otázok, povedal pánovi ministrovi vnútra, že chcem tam vidieť efektivitu toho rozhodnutia. Akože áno, niekedy je dôležité asi aj imidž, ale naozaj zaujímajú ma čísla, ktoré sú za tým. Ako keď nalepíte jednoduchú nálepku na auto, asi to bude lacnejšie, ako keď oblepíte celé auto a spravíte z toho pojazdný kolotoč. Zatiaľ som mal skorej pocit, že to je pojazdný kolotoč. To znamená, že máte k tomu mať nejaké rokovanie ešte? No určite to nebude autonómne teraz rozhodnutie, že si niekto lúskne prstom a vyhodíme milióny do luftu. Akože potom by to asi bol na úkor odmien v policajnom zbore. Pán Havran by to asi cítil. Takže nie. Verím, že teda toto nebude rozhodnutie od pása, len tak na verím Boha. A vám sa páči napríklad ten dizajn tých aut? Ale v pohľadu, že každému sa z nás niečo páči, ale akože naozaj si myslím, že teraz hľadáme peniaze pre učiteľov, pre zdravotníkov. Vieme, že akože katastrofa cez plyn sa rúti na nás a cez ceny tepla od nového roka. A teraz, aby sme boli tí, že jedine vo veľkom lepiť autíčka si a mať z toho dobrý pocit, ale neviem, keď také všeobecná zhoda bude, že tak chceme mať dobrý pocit, bez ohľadu na to, čo to stojí, tak možno toto cestou pôjdem. Ja som nie toho zastanca. Pán minister, predsa len ešte jedna otázka mi teraz napadla, lebo dnes zasada o jednej branobezpečnostný výbor, ktorý bude prerokovávať aj obranný plán do roku 2035, ktorý už